Pani Porubenová, osvedčili sa nám spojené voľby, účasť bola o niečo nižšia o pár percent ako pri posledných komunálnych voľbách. Malo to zmysel? Tak nebola tá účasť samozrejme katastrofálne nízka. Samozrejme využilo sa niekoľko dní voľna vrátanie školských prázdnin. Je otázkou, či by sa to malo zopakovať na druhý krát, ale napriek tomu si myslím, že nejakým nešťastným spôsobom to výsledky oboch typov volieb neovplyvnilo. Myslíte si, že to bolo šťastné riešenie mať voľby počas sviatkov? Je to možno jediná možnosť, ako zároveň ľudí prímeť aj k tomu, aby trvalý pobyt zodpovedal reálnemu miestu pobytu. Takže tí, ktorí nemali šancu zmeniť si ten trvalý pobyt do volieb, si musia uvedomiť, že je to naozaj dôležitá vec a týka sa to najmä teda obyvateľov veľkých miest, ako sú Košice a Bratislava, pretože vieme a nie je to žiadnym tajomstvom, že Bratislava má pravdepodobne ľudí s reálnym pobytom o 10 000 viac, ako ich má na trvalom pobyte. Extrémisti vo voľbách moc neúspeli, hoci mali stovky kandidátov aj na poslancov a mali aj kandidátov na županov, tak čo to hovorí o Slovensku? Hovorí to o Slovensku to, že sme není žiadnou nevzdelanou populáciou a neinformovanou a ľudia si veľmi dobre uvedomujú špecifika oboch typov volieb, respektíve dôsledky pre každodenný život. A keď v oboch typoch týchto volieb si ľudia uvedomili, že treba voliť odborníkov, ľudí so skúsenosťou, tí, ktorí majú aj také odhodlanie, oduševnelosť, odvahu, niečo vo svojej komunite, vo svojej obci, vo svojom regióne meniť, tak je to zároveň apel pre voľby do Národnej rady napríklad, kedy by sa ľudia opäť nemali rozhodovať len podľa emócie, podľa charizmy jednotlivých uchádzačov, uchádzačiek, ale podľa takéhoto monitorovania ich skutočne možného prínosu a úplne realisticky. Boli by sme teda viac nezávislých kandidátov, ako z tých s politickou príslušnosťou. O čom to hovorí? Aj to vypovedá práve o tom, že aj tí, ktorí chcú uspieť vo svojom prostredí, si uvedomujú, že je to jednoduchšie a myslím si, že to obrovské číslo v tohto ročných voľbách ukazuje, že pre ľudí je to cestou, ako sa na tej svojej lokálnej, komunálnej úrovni angažovať. Ak ste jednoducho dobrí, dobrá, ak máte istotu v tom, že máte čo dať, máte čo priniesť, tak je asi reálnejšou šancou na tej lokálnej, komunálnej úrovni ísť sám za seba v úvozovkách, za svoj tým, pretože politická príslušnosť môže síce niekoho vyniesť na kandidátku alebo môže spôsobiť, že budete zvolení, ale rovnako dobre môže byť prekážkou pre to, aby ste bol zvolený, zvolená. Ja sa, pardon, ešte opýtam. Niektoré známe mená z parlamentu, ako napríklad Andrej Stančík, Michal Šipoš, neúspeli, sú to teda poslanci tejto vlády. Dáva to vláde nejaký odkaz? Dáva to odkaz podľa mňa hlavne v tom, že aj toto si ľudia veľmi dobre uvedomujú, že nie je možné kumulovať prácu napríklad poslanca, poslankyne Národnej rady s reálnou, autentickou a efektívnou prácou napríklad v mestskom zastupiteľstve. Nie je to možné časové, nie je to možné z hľadiska kapacity toho človeka, takže toto je myslím skôr odpoveď na, ani nie tak na politickú príslušnosť tých kandidátov, kandidátiek, ktorí neúspeli, ako na to, že ľudia tam chcú mať ľudí, ktorí na 100% sa budú venovať svojej práci. Čiže sú im ako keby bližší tí ľudia z toho regiónu ako nejakí poslanci vzdialení, ktorí pracujú pre parlament? Určite sú pre nich overiteľnejší. To, na tom teda by som trval a myslím si, že to je ten výsledok volieb, ako dopadli oba tieto typy volieb, je toho jasným dôkazom. Nemá ale politická situácia aktuálna vo veľkej politike vplyv na to, koho napríklad podporovali niektoré strany, akých kandidátov a že sa práve preto nestali napríklad starostami? Má to, áno, to je vynikajúca otázka. Má to vplyv na to, ktorí neboli vybratí a ktorí neúspeli. Nie na to opačne, ako na to, ktorí úspeli. A naopak, dá sa povedať, že viac menej víťazom volieb, teda najviac kandidátov, ktorí vyhrali, boli podporovaní Hlasom SD. O čom to hovorí? Tak o tom, že Hlas SD má zrejme ešte stále, bez ohľadu na osobnosť Petra Pellegriniho, ktorému sa pripisuje práve ten najväčší diel, asi reálne naozaj disponuje tým najväčším dielom popularity, ale zároveň aj táto strana má ešte zrejme nejaký potenciál zvoliteľnosti a vyšších čísel. Ako hodnotíme vôbec účasť, ktorá takto v globále viac menej stagnuje, ale dá sa povedať, že hlasov do vyššieho územného celku bolo viac ako po minulé roky? Ja opäť opakujem to dnes už niekoľkýkrát. Myslím si, že ľudia si uvedomujú, ako je dôležité v každodennom živote, lebo v konečnom dôsledku vy môžete rezignovať na tú vysokú politiku, na to, aký politický zápas prebieha medzi koalíciou, opozíciou, jednotlivými stranami, ale na to, aká bude zdravotná starostlivosť, školy, cesty, otázka parkovania, vôbec služie pre odkázaných členov rodiny, to ľudia si veľmi dobre uvedomujú, že to závisí presne od toho, od tej politiky, ktorá sa deje tu a teraz. Ako vnímate to, že v Bratislave
Bratislave vyhral progresívno-liberálny blok. Znamená to, že Bratislava je ako keby štát v štáte? A, samozrejme, dalo by sa to povedať tak, ale to opäť ešte nie je žiadny odkaz alebo žiadna indícia smerom k parlamentným voľbám. Skôr to svedčí o takej nepresvedčivosti tých ostatných kandidátov.